Za najmladšou sestričkou v Banskobystrickom kraji sme prišli do jasličiek v Žiari nad Hronom. Ľudská je taký náš libling. Ona chodí do jasličiek od 8, chodila do jasličiek od 8 mesiacov a tak nám prirastla k srdcu, že chodí stále. Potom prešla do škôlky, keď mala dva rôčky a škôlka je vlastne zariadenie, ktoré je spoločné s jasličkami. Tak sme bývali najskôr na dvore spolu, potom každé ráno, keď som mala ránu, tak som si ju zobrala na hodinku, na dve, vždy mi pomáhala s detičkami. No a od tých dvoch rôčkov až do týchto šiestich, keď už ide vlastne do školy na stredu, to robí každé ránko. Koho máš najradšej? Ľudku. Viete, tá, ktorá ma mala v jasličkách, keď som bola malička. Chodím im pomáhať. Dneska si čo robila všetko? Utierala ruky. Posadila som ich ku stolu, keď sa išli naraňajkovať. Mliečko som im ešte dávala. Ženám, ktoré robia sestričky aj 20 rokov, bude za malou Ľudskou naozaj ľúto. Chodila, pomáhala, vždy postriehla detičky. No asi je to príschlo, no možno, že už teraz, keď by chodí do školy, už to také nebude. Ale dneska je tu posledný deň s nami, tak sa snažíme ešte to využiť. A sme šťastní, že sme ešte spolu. Ľudská sa už teší, keď nastúpi do školy, aby mohla študovať a stať sa naozajstnou sestričkou. Zo Žiaru nad Hronom, Jana Mlynárová, TV 13.